Toto jedna vec dokáže zmeniť celú vonkajšiu prezentáciu. A ňou je chôdza výstredy. Určite to poznáš, keď ideš mestom a niekoho, ani nie, že uvidíš, ale usítiš niekoho v okolí, pozrieš sa na neho, čau je výstretý a rozmýšľaš, že kto to je, čo to je, kam sa pohybuje, kam smeruje, chápeš? Proste už si v hlave si vytváraš nejaký príbeh o ňom, že kto to je, čo to je a pritom čau chodil na výstretý. Druhý dôvod, prečo chôdza výstretý je benefičná pre tvoj život, je ten, že jednak sa ti dýcha lepšie, lebo máš rozťahnuté plúca a dokážeš prijať viacej kyslíku, čo znamená, že tvoj mozog prijíma viacej vzduchu a teda sa ti lepšie a jasnejšie rozmýšľa. Tretí dôvod je ten, že určite si to už počul, že aj keď prehrávaš, maj hlavu hore, je to z toho dôvodu, že tvoj mozog nevie, či vyhráš, prehrávaš, ale vie, ako držíš telo. Keď teda držíš svoje telo vysreté, že teda máš prepnutý chrbát s chrbticou, bradu hore, tak tvoje telo vie, že si silný človek a že bojuješ a preto sa ti bude ľahšie zdolávať tvojich súperov. A to je viac menej všetko. Toto bol 61. deň mojej 500 klikovej výzvy. Prajem pekný večer.